A tu na tomto grafe je, pán Palfi, jasne vidieť, že opatrenia tejto vlády prospievajú a nezamestnanosť klesá prudko. Pán kolega, evidentne máte ten graf naopak, ešte aj text máte hore nohami, tak ako je všetko hore nohami aj vo vašej vláde. Pán Palfi, zavádzate, znovu zavádzate. Ja sa tu s takýmto šašovaním nebavím, ja sa s vami ani nebavím. Tu mám stenu. Zavádzate, klamete. Páni, prosím Ja vás. sa s vami ani nebavím. Vám to ale pristane, pani moderátorka, dnes. Pán kolega, ja som si na vás jednu vec všimol, vy ste ešte vo vojne neboli však. No nie. A nie. Vy sa síce voláte gula, ale vy vôbec nemáte žiadne gule. Žigo, ja mám gule a o mojich guliach nemusíme ani diskutovať. Hej, ty keď máš gule, môj zlatý, tak ja mám 3 gule. 3 také gule. Hej, veľké? Hej, 3 veľké tri gule? veľké gule. No, tak máš gule. Vianočný stromček Super. mám. Tam No, v gate mám poďme vianočný ďalej, stromček, dobre. gule a A hviezdu. ja mám gule, čo, mám chceš tam si hviezdu pomačkať? normálne. Pani moderátorka, vám to dnes strašne pristane. A tá matematika tam je úplne easy. Ide tu Pán kolega, vy ste čo, v Amerike ste, alebo čo? Easy, ja tým odkiaľ mám vedieť. Neskáčte mi do reči. No čo by ste teda zmenili v školstve? Pani moderátorka, máte vy maturitu? No mám, ale čo to s tým má spoločné? To by som zmenil. Pán Palfi, ak je vaše jediné kritérium hodnotiť ma podľa mojej postavy a mojej hmotnosti, ja sa tu s vami nebudem rozprávať. V tomto momente by som urobil oveľa viac kotulov ako vy a o tom nemusíme diskutovať ani. Pozrite, pán kolega, nemáte šancu urobiť viacej kotulov ako ja, ale to si myslím, že sa o tom ani A nemusíme je mi to jasné, že som tučnejší ako vy. To mi nemusíte pripomínať. To mi je jasné. Páni, ani jeden z vás nemáte dobrú postavu, takže môžeme sa posunúť ďalej. Necítim mi na dýchu, že som pil. Mám COVID, takže neviem, ale vám vždycky spríde z chuby, takže... Tak schválne, pán Palfi, povedzte, koľko je momentálne DPH na Slovensku? Čo ja vám takýmto grázlom, ako ste vy, budem odpovedať na Neviete, otázky? Ja tu neviete. nie som kvôli tomu, ja som tu kvôli tomu, aby Neviete. som odpovedal pani moderátorke na otázky. Dobre, v poriadku, tak teda odpovedzte, koľko je momentálne DPH na Slovensku? Pozrite sa, máme tu oveľa väčšie problémy momentálne v krajine, aby sme riešili také veci ako Opýtala DPH. sa vás pani moderátorka, neviete?